Liečivé, aromatické a koreninové rastliny sa tešia čoraz väčšej obľube. Obsahujú množstvo látok, ktoré sú prospešné pre naše zdravie. Môžu sa použiť či už v sušenom, čerstvom alebo inak spracovanom stave. A práve bylinkám sa budeme venovať v dnešnej epizóde. Liečivé rastliny sa v minulosti spájali s babkami bylinkárkami, no v súčasnej dobe to už určite neplatí. Ja by som vám chcela predstaviť Dominiku Bírovú, ktorá sa venuje pestovaniu liečivých, aromatických a koreninových rastlín. Ahoj Dominika. Ahoj Erika. Tak predstav mi, čomu všetkému sa venuješ. Spolu s mojím priateľom Michalom pestujeme bylinky, ovocie a zeleninu. Aromatické liečivé bylinky, ktoré pestujeme, využívame na bylinné čaje, tinktúry, mastičky, oleje. Chodíš aj do prírody zbierať bylinky? Samozrejme, snažím sa pestovať si väčšinou svoje bylinky, lebo bohužiaľ v okolí je veľmi znečistené ovzdušie, bylinky rastú vedľa továrni, takže väčšinou sa snažím sama pestovať, ale samozrejme chodím zbierať aj do prírody. Čiže využívate aj ekologickú ochranu? Robíme si vlastné výluhy z bylín, z týchto výluhov striekame a hnojíme byliny. V rámci pestovania určite používate aj symbiotické pestovanie. Snažíme sa pestovať formou permakultúry, že niektoré rastliny vysádzame spolu s bylinami, prípadne suchomilné byliny vysádzame spolu, aby sa nepremokrili, aby sa nemnožili nejaké choroby. Ako začalo toto pestovanie u vás teda? Ono to začalo postupne. Najprv mali len pár rastlín a pre mňa to stalo veľká vášeň a veľké hobby. Tak sa to rozšírilo, že už máme skoro 1/3 záhrady bylinkovej a určite ju chceme do budúcna aj rozšíriť. Účelné pestovanie liečivých aromatických a koreninových rastlín v záhradách začali používať benediktínsky mnísi, ktorí používali tieto rastliny buď v gastronómii alebo na použitie rôznych tinktúr alebo mastičiek. Čo všetko dneska si pripravíme? Si ukážeme, ako sa má správne zberať, sušiť a spracovať byliny. Ti ukážeme s Michalom, ako sa byliny môžu rozmnožovať. Spravíme si bylinkovú tinktúru, levandulový olej a upečeme si cuketový koláč spolu s bylinkami. Dominika, vidím, že už tu máte viacero rastlín vysadených. Je tu určite to symbiotické pestovanie, ano, ktoré sme už spomínali. Povedz, ako a prečo tu máte tieto rastliny vysadené? Spolu vysádzam a sa snažím metu so žihlavou, pretože žihlava podporuje metu, aby bola viacej aromatická, aby tie mentolové časti viacej vynikli v tej mete. Ale vidím, že to nie je taká bežná meta. Aká to vlastne je? Nie. Toto je egyptská meta. Má viac také kučeravé listy. Aj taká plsnatá, pozerám. Áno. A vonia viacej tak do citrónova. Viacej citrónovo, veľmi veľa ľudí si ju mýli s medovkou, ale môžeme ju rozoznať vďaka kvetov, pretože meta inak kvitne ako medovka. Používame viacero mety, toto je napríklad meta egyptská, ako som spomínala, máme klasickú metu mentolovú, dokonca máme metu aj jahodovú, sú všelijaké odrody už vyšľachtené, ananásová príklad, alebo citrónové sú mety, ktoré sa veľmi podobajú aj na medovku, ktorú si veľmi ľudia často milia. Môžeme si aj ukázať rozdiel medzi metou a medovkou. Má plsnatý list, ale okrúhly ako medovka. Metu a medovku najlepšie rozoznáme podľa vône. Medovka vôňa viac citrusovo a meta vôňa tak mentolovo. Rozoznáme to aj vďaka kvetom bylín. Kvitnutie medovky je typické v pazuchách listov a kvitnutie mety je v koncových klasnatých výhonoch. Aká je starostlivosť o tieto rastliny? Obidve rastliny sa striehajú úplne blízko zeme, takže nemusíme sa báť striehať metu úplne nakrátko, ona potom pekne vyraší, musí sa striehať skôr ako kvitne, pretože eterické silice sa potom dávajú do kvetov a nimi sú potom také aromatické tie listy mety. Žihlavu považujú ľudia väčšinou za burinu a väčšinou ju z záhrady vyhadzujú von. Robím z nej detoxikačné čaje, je veľmi dobrá na riedenie krvi a čistenie krvi. Robíme z nej aj žihlavový výluh, ktorý potom následne hnojíme rastliny. Žihlavu už nebudeme vyhadzovať zo záhonov, ale budeme ju vysádzať. Aká je starostlivosť? Žihlava alebo prhlava dvojdoma je úplne náročná rastlina. Darí sa aj na vlhkých pôdach, aj na suchých. Režeme ju tak 3-4 krát do roka, vždy keď už vidím, že ide do semena, aby sa nevysemenila po celej záhrade. A používate len listy alebo aj stonky? Do výlohu používame aj stonky, do čajov alebo na umývanie používam len listy. Metu takisto
strihame úplne pri koreni, nemusíme sa báť. Čím viac ju skosíme, tým rastlinu omladíme a bude krajšia. Tak umetí je typické, že vlastne ona sa rozmnožuje aj odnožami. Áno, áno. Takže vlastne my jej vlastne dáme ten priestor na ten nový rast. Dominika, zapláva kvetov, nechtík, nevedza, rumán. Rumán rolný, áno. Tieto všetky kvetinky používam ako jedle. Uh-huh. Keď napríklad pečiem alebo do reštaurácie do tých limonád, tak sa môžu pridávať tieto kvietky. Veľmi dobre chutia a oživia každý jeden dezert. Kedy ich zbieraš? Zbieram ich do poludnia, keď je slnečné počasie. Žiadne bylinky sa nemôžu zbierať, keď je vlhko, prípadne ráno, keď je ešte rosa, alebo večer, keď je veľká rosa. Nechtík je vlastne letnička, ktorá sa vysieva každým rokom. Vy si zbierate osivo? Zbierame si osivo a rastlina sa veľmi ľahko sama vysemení. Takže musíme dávať pozor, aby sme nenechali moc veľa vysušeného nechtíka, pretože sa môže až premnožiť. Nechtík je veľmi náročná rastlina, má rada slnečné podnebie, nemá rada podmáčanie. Vysadzame ju priamo na záhon. Z nechtíka sa môže robiť masť, tinktúra, môže sa priamo jesť, je veľmi dobrá na vredy, prípadne na popáleniny. Dominika, sme pri úplne krásnej kapucínke. Ako je možné, že počas vegetácie, vlastne v plnej vegetácie, máš ju takto krásne zelenú a obsypanú kvetmi, keďže viem, a je aj veľký problém, že ju milujú skočky, teda škodca, ktorý úplne vie požrať celú tú rastlinu. Snažím sa ju vždy ráno a večer zalievať vodou, rosiť ju, pretože skočky nemajú radi vlhko, takže týmto pádom sa ich vieme zbaviť. Ľudovo sa nazýva kapucínka aj gramofónik, vďaka jej nádherným kvietkom. Tinktúra sa môže robiť z kvetov, ale aj z plodov. Tieto suché, odkvietnuté kvietky nedávame preč, pretože z nej vzniknú takéto nádherné plody, ktoré chutia trošku ako wasabi. Tieto plody taktiež môžeme použiť do tinktúry, prípadne ich len tak zjesť. Dominikin priateľ Michal nám prezradí, ako sa starať o levandulu. Michal, august a september je najlepšie obdobie na rozmnožovanie byliniek. Ako správne teda odstrihnúť levandulu a potom ako správne aj rozmnožujeme levandulu? Takže levandulové kvietky si môžeme ostrihať, nemusíme sa báť hlbokého rezu, kľudne si môžeme tam, kde nám začínajú lístky, odstrihnúť kvet. Následne si môžeme z takto odstrihnutých odrezkov spraviť buď kytičky, alebo toto sú prezreté kvety levandule, tie sa hodia skôr do vankúšov na aromaterapiu, alebo ich môžeme použiť aj do nejakého receptu príkladne. Rozmnožovanie levandule aj iných drevnatejúcich bylín je teda najvhodnejšie august až polovička septembra. Ako rozmnožujete vy levandulu? Na levandulu na rozmnožovanie používame vyzreté časti, ktoré máme tuto na tejto rastlinke, nabrané na sile. Nemusíme sa báť zobrať výrastok a 10 cm asi odštiknúť. Michal, ľudia robia častokrát chybu pri reze levanduly. Aký je teraz ten správny rez v tomto období? Dobre je si teraz levandulu kompletne ostrihať, oslobodiť ju od kvietkov a netreba sa báť zobrať aj 2-3 cm z vrchnej časti lístkov, aby sme tak dali rastline vitalitu a bola schopná regenerovať po období, keď nám dala úrodu. Tak tento rez je určite veľmi dôležitý teraz na jeseň, aby rastlina bola pripravená na prezimovanie, ale na jari je tiež veľmi dôležitý rez. Áno, tým rezom jarným vlastne dostávame rastlinu do kondície a je viac vitálnejšia. Určite, hej, tam sa vlastne striha na úplné drevo. Áno. To už môžeme aj vidieť tu vlastne, kde rastlina obráša. Pri tomto reze musíme rezať až na úplné drevo, netreba sa toho vôbec báť. Dosiahneme to, že aby rastlina bola vitálna, kompaktná, aby sa nestalo to, že počas vegetácie tou veľkosťou a váhou kvetov sa rozlomila. Michal, odstrihli sme si levandulu. Ukáž nám, ako sa správne rozmnožuje. Z týchto 10 cm odrezkov odstraníme tieto dolné lístky. Namočíme si ich do vody, aby nám tam držal stimulačný prípravok. Namočíme si do stimulačného prípravku, oklepeme, pripravíme si jamku tak, aby sme nezotreli stimulačný prípravok, zapichneme do zemi a pritlačíme. Do takéhoto kvetináču si môžeme dať tak 6 odrezkov.
podstate toto rozmnožovanie, ktoré ty robíš, tak je také hobby rozmnožovanie, čiže každý záhradkár si doma môže takto pekne rozmnožiť túto levandulu. Áno. Na záver by som ešte pokropil poriadne vodou. Voda vytvára potom aj tú vlhkosť, ktorú tam pridržíme. Fakt je to úplne také hobby, že sáčik vlastne dáme na... na ten črepník. Črepník, môžeme to uchytiť špagátom. Takto pripravený kvetináč umiestníme do polotieňa, napríklad na parapetu. Dôležité je udržiavať vlhkosť, aby nám nevyschli rastlinky, ale dôležité je aj vyvetrať ten sáčik, aby tam nedošlo k nejakej plesni a mohli by sme tak o túto výsadbu alebo o túto dopestovanie prísť. Uh-huh. Ja už tu vidím, že vlastne z minulého roka tu vám zostala už len jedna rastlina. Ja. Je to veľmi pekne zakorenená, pretože levandula práve zakoreňuje tak do toho jedného roka a vlastne už aj vidíme tu pekné výhony. Túto rastlinu už v podstate len môžeme opatrne vybrať z tej pôdy. A vidíme ten pekný koreňový systém, ktorý už tam vlastne je. Táto levandula je vhodná aj do záhonov. Veľmi často sa vysádza aj k rúžiam, ale nie je to len kvôli estetickému prvku, ale je vhodná aj kvôli tomu, že odpudzuje vožky na rúžiach, takže žije v takej symbióze. Vy fakt žijete s tými bylinkami, sú úplne všade a v tomto prípade aj tu je palina. Ľudovo nazývaná kola. Tej názov je odvodený od vôni a chuti, ktorú pripomína, keď ju ochutnáš. My ju využívame napríklad na výrobu sirupu, alebo dobre dotvára chuť do omáčok, do barbecue omáčky napríklad, taká z najznámejšej. Je to trvalka, kedy ju zberáte? My ju zberáme na konci augusta, prelome na september a zberáme ju tak, že necháme úplne spodných 10-15 cm, čiže celé telo, celú časť odstrihneme a spracúvame. A spracovávate ju za čerstva alebo v nejakej inej forme? Najlepšie sa spracúva za čerstva, ale dá sa aj v sušenej forme napríklad pridávať do čajov. Len treba si dať pozor, pretože pri varení je dôležité ju pridávať ako poslednú a iba na chvíľu, lebo môže jedlo veľmi zhorknúť z nej. Michal, slúbil si mi, že mi ešte ukážeš zelené hnojenie. Robíme za žihlavy. Žihlava rastie na mestách, kde je dostatok dusíku, cez korene si ho vytiahne zo zeme, preto aj tak bujne rastie. A tým, že si ju vlastne spracujeme, tak tento dusík dostaneme naspäť do pôdy. Takto jednoducho si to nastriháme do pripraveného lavora. Michal, aký pomer žihlavy a vody dávame? Žihlavu pridávame tak, aby sme mali aspoň do jednej tretiny zaplnené nasekanou žihlavou nádobu, do ktorej pripravujeme hnojivo, alebo sa treba držať pomeru na 10 litrov vody aspoň kilo žihlavy. Keď máme nádobe pripravený dostatok žihlavy, tak ju zalejeme najlepšie dažďovou vodou, tak aby nám zostalo 10 cm od vrchu a prekryjeme nádobu, aby nám do nej netekala voda. Takto pripravenú žihlavu a zaliatu teda dažďovou vodou máme pripravené na kvasenie. Ako dlho takéto niečo kvasí? Záleží to od teploty, aká je vonku, ale väčšinou je to medzi 10 a 20 dňami. Treba si to odsledovať. Taký dobrý signál je, keď nám prestane vlastne peniť ten výluh, tak vtedy vieme, že je hotový. Keď už máme teda hotový výluh, scedíme to a čo potom následuje? Následne je dobré zriediť takéto hnojivo v pomere 1:10, opäť buď s dažďovou vodou alebo s normálnou vodou a zalievať ku koreňom. Po tých 20 dňoch máme hotový výluh, vyzerá asi takto nejako. Tak vyzerá celkom zhladne. Hej, nemá to moc vápnú vôňu, ale je to veľmi prospešné. Skús to trošku uvoňať. Wow. Ale je to veľmi prospešné pre rastliny. Obsahuje to dostatok dusíku, čiže rastlinky potom ozaj veľmi pekne rastú, potom dostanú živiny. Ako často aplikuješ tento výluh? Tento výluh aplikujeme raz za 2 týždne priamo ku koreňu rastliny. V podstate vaša záhrada funguje len na tejto forme hnojenia? Naša záhrada funguje len na zelenom hnojení, čiže takýmto výluhom. Ja už idem za Dominikou, s ktorou spolu vyrobíme tinktúru, oleje, ale aj repelent. Dominika, máš to tu úplne úžasne a krásne pripravené. Tak s čím začneme?
Ako prvé si vyrobíme repelent proti hmyzu a kliešťom. Pripravila som si aromatické bylinky, ako je levandula, rozmarín a meta. Uh-huh. Ďalej koreniny, škoricu, badián a klinček. Uh-huh. Použijeme tam jablčný ocot, 5 lyžičiek konkrétne a lyžičku olivového oleja. Ako prvé si nastriháme cca 7 levandul, takto odstrihnutých. Môžem ťa poprosiť? Môžem to aj s tými stonkami? Môžeš aj to. Aj tie sú aromatické, takže kľudne môžeme použiť. A ja nastriham mentolovú metu. Dáme tam škoricu, badian. Zalejme to 250 ml vody a dáme to variť tak, aby bylinky prešli do varu. Necháme to potom macerovať 24 hodín. Po macerácii, už to tu je asi aj... Áno, ja som si to pripravila. No to vyzerá tá macerácia takto. Tu scedíme a pridáme tam následne lyžičku olivového oleja a 5 lyžičiek jablčného octu. Môžeme to scediť do tohto 7-decového pohárika s tým, že použijeme takéto sitko. Ja to teda scedím. Áno, ja. No, to krásne vonia. Cítim tam hlavne ten badián. Aromaticky. Do tohto macerátu pridáme 5 lyžičiek jablčného octu, ktorý je jemnejší pre pokožku a je hodný aj pre deti. A pridáme lyžičku olivového oleja. Tak. Premiešame to, aby sme to potom mohli pridať do rozprašovača, aby sa to ľahšie dávalo na telo. Nie je to nejak alergické na pokožku, alebo... Treba si to najprv vyskúšať 24 hodín predtým, ako by sa to malo použiť na celé telo, napríklad sem na dlaň, lebo všetky bylinky sú veľmi aromatické a môžu vyvolať alergickú reakciu. Čiže vlastne to už je hotový produkt. Áno. Dáme rozprašovač a môžeme potom aplikovať. Môžem aj ja. Môžeš ovoniať? Krásne vonia. Veľmi intenzívna vôňa. Takže takýto repelent si vieme vyrobiť aj doma. Odporúčam skladovať v tmavom skle a v chladničke. Ako dlho vydrží takýto repelent? Vydrží tak mesiac, ale myslím si, že dovtedy aj skôr miniete. Dominika, repelent máme hotový. Čo druhé si si pre nás pripravila? Ako druhé si spravíme tinktúru z kapucinky. Na čo je dobrá kapucinka? Tinktúra z kapucinky je prírodné antibiotikum. Používa sa na imunitu. Tinktúra sa taktiež môže používať na podporu rastu vlasov a na bakteriálne a vírusové choroby. Čo budeme potrebovať na tinktúru z kapucinky? Recept na tinktúru z kapucinky je veľmi jednoduchý. Budeme potrebovať kapucinku, konkrétne kvety. Uh-huh. Môžeme použiť aj stonky a listy, ale kvety sú najlepšie. A neochutený alkohol, minimálne 40%. Tinktúra je vlastne macerácia byliniek v liehu. A zalejeme to. Takúto tinktúru zavrieme a necháme lúhovať 21 dní na slnečnom mieste. Keď prejde 21 dní, čo s ňou? Ja už mám tinktúru hotovú, tak to vyzerá. A vlastne tinktúru scedíme do tmavých flaštičiek. Potom, ako dlho vydrží v tej tmavej flaštičke? Odporúčam skladovať rok. Toto nie je taká vôňa ako repelent. Ako používame takúto tinktúru? Kapucinka nemá intenzívnu vôňu, ale zase má intenzívnu silu liečivú. Užívame ju 3-krát denne po 15 kvapiek. Z pravidla býva jedna kvapka na kilogram váhy človeka. Uh-huh. Takéto kvapatko sa môže dať a kvapka sa vlastne do vody alebo do teplého čaju. Do teplého čaju, keď sa kvapká, tak alkohol sa vyparí a môžu užívať aj deti. U detí sa odporúča polovičná dávka, takže tých 7 kvapiek, 3-krát za deň a do teplého nápoja. Tinktúru z kapucinky máme hotovú. Čo ďalej? Spravíme si ešte levandulový olej, ktorý sa v podstate robí skoro tak isto ako táto tinktúra. Na čo sa používa takýto levandulový olej? Levandulový olej odporúčam pri bolestiach hlavy, migrénach, potierajú sa spánky hlavy, alebo je veľmi dobrá pri reume. Aký pomer levandule a oleja ide do takejto flaštičky?
Ja odporúčam naplniť flaštičku do poly a zaliať olejom tak, aby 2 cm bolo nad bylinkami. Môžeme používať olivový olej, slnečnicový olej, sezamový olej alebo konopný napríklad. Konkrétne tu mám olivový panenský olej. Ako dlho nechávame levandulu v tom oleji? 6 až 8 týždňov, s tým, že pravidelne ju pretrepávame, aby tá levandula na vrchu neskysla. Odporúčam ju lúhovať na slnečnom mieste. Ja viem, že máš tu aj hotový macerát. Ako vyzerá? Ukáž. Tak to už je hotový. No je to také zelenej konzistencie. Áno, už zmenil farbu. Ale počas teda sezóny alebo počas toho roku vieme ju niekoľkokrát asi spraviť. Vieme si ho spraviť viackrát zo sušenej levandule. Už tá vôňa nebude taká intenzívna, ale môžeme tam prípadne pridať eterické oleje prírodné. Mhm. Takže ja na to sušenie tej levandule a ešte aj iných byliniek sa idem pozrieť na Michala. Ja ťa tu už nechám. Ďakujem, Erika, za pomoc. Michal, bylinky, ktoré nespotrebujete za čerstva, sušíte. Akým spôsobom? My sušíme klasickým spôsobom, teda vzduchom. Dôležité je, aby neboli bylinky vystavené priamom slnečnému svetlu. A treba dať pozor, aby bolo miesto dobre vetrané, aby nedošlo k tomu, že môžu splesniť tie bylinky. Podomácky vyrobená sušička, ktorá sa dá vyrobiť z klasických L profilov, ktoré sa pozvárajú. A vložia sa do nich takéto rošty, ktoré sú vystlané sieťovinou proti hmyzu. Uh-huh. Kde sa krásne cirkuluje tu vzduch a bylinky sa môžu pekne prirodzene sušiť. Je to v podstate taký rozmer, že 1,10 krát nejakých 80 cm? 80 cm, uh-huh. Je. A je tam ako pripevnená tá? Pripevnená je klasicky takýmito cvakačkami. Bylinky, teraz máme konkrétne harmanček. Harmanček, ten je dosť malinký, takže si vystlame tú sieť papierom. Najlepšie je používať čistý papier. Nie novinový, pretože ten obsahuje farby a chemikálie, ktoré by sa mohli dostať do toho sušeného materiálu, takže určite čistý pečiaci papier je vhodný. A bylinky si takto jednoducho vysypeme a rozložíme od seba. Dá sa sušiť určite ešte aj v sušičke alebo v rúre. Uh-huh. Tam je treba si dať pozor určite na teplotu. Uh-huh. V rúre je to okolo nejakých 40 stupňov a v sušičke 35 stupňov Celzia, aby sa bylinky moc nespálili a mohli by sa všetky látky, ktoré obsahujú, vypariť z nich a tým pádom nebudú tak účinné. Vidím, že už tu máte viacero rastlín nasušených, takže to je krásny sles, ktorý si zachoval farbu a už aj vidieť, že je suchý. Tuto je nevedza rúžová, modrá. Úplne úžasne si zachovalo farbu a taktiež aj listy z orecha. Listy z orecha používame do čajových zmesí. Vidím tu aj krásne vysušený nechtík. Zachoval si žltú a oranžovú farbu. No. Nechtík sušíme tak, že otrhnuté hlavičky ukladáme klobučíkom vlastne dole, takto. Tak je to trošku také pracnejšie. Je to ale pracnejšie a na konci sa to pomieša, ale máme tak overené, že určite lepšie tak schne, keďže on je taký dosť hutný. Vidím, že ešte máš nevedzu natrhanú. Áno. Tak môžeme si rozložiť aj tu. Uh-huh. Tak ide o to, aby tie kvety neboli pri sebe. Áno. Uh-huh. Nech majú dostatok cirkulácie vzduchu okolo seba a nech preschnú čo najskôr. Koľko trvá sušenie bylín? Sušenie byliniek je veľmi individuálne, záleží od toho, aj v akom ročnom období to robíme. Na jeseň to trvalo niečo dlhšie ako v lete a takisto aj záleží, akú bylinku. A väčšinou je to od 10 do 20 dní. A keď máme vysušené tieto bylinky, ako ich skladujete? Môžeme ich dať do zavaraninového pohára, ale je dôležité dbať na to, aby boli poriadne vysušené, lebo by nám mohli splesnivieť, alebo ich môžeme aj v takomto papierovom sáčku skladovať. Nie je dobré, aby sa bylinky skladovali dlhšie ako jeden rok, lebo potom strácajú svoje účinky. Čiže určite je dobré tak si nasušiť, aby sme do roku tú produkciu aj minuli. Treba to mať mimo slnečného stanoviska, určite niekde v tieni, v chlade, a aby tam nebolo moc vlhko. Dominika, na začiatku si hovorila, že si urobíme cuketový koláčik. Ja sa na neho veľmi teším, tak poďme na to. Pripravila som si prvé úplne jednoduchý recept na slaný koláčik. Použijeme na to 500 g cukety nastruhanej. Ďalej 150 g na hrubo nastruhaného tvrdého syru. Uh-huh. Použijeme jednu veľkú cibulu.
nadrobno nakrájený cesnak, 2-3 strúčiky podľa chuti. Vajíčka máme domáce, tak zvýraznia chuť. Použijeme 200 g múky polohrubej. Dáme 1 čajovú lyžičku soli a 1 lyžičku korenia čajovú. Dáme lyžičku ešte prášku do pečiva, 100 ml olivového oleja a nakoniec nemôžeme zabudnúť na bylinky. Aké bylinky si použila? Ja som použila ligurček, pamajorán, metu, petrželnú vňať a bazalku. A asi množstvo od oka? Podľa chuti. Ja dávam takúto misku, aby to bolo viacej aromatické. Je to úplne jednoduchý recept, v podstate všetko do jednej misky, len dobre premiešať. Správne. Keď máš takto vymiešanú tú zmes, nechávaš chvíľu odstať alebo dávaš priamo na plech? Dávam priamo na plech, ktorý vymastím a následne posypem múkou. Mm-hmm. Tak je to všetko veľmi pekne prepojené. Mne už idú aj slinky. Teším sa aj ja. Vyzerá, ale aj vonia už teraz pekne. Môžeme si ho navrch ozdobiť ešte cuketou. Dominika, takto pekne pripravený koláčik, pri akej teplote pečieme? Pečiem ho pri 180 stupňov horný a dolný ohrev, cca hodinu, kým není vrch hnedý. Tak, ja s ním idem akože do rúry. Ja už som si jeden koláčik pre vás pripravila. Takže môžeme ho rozkrájať a ochutnať. No, tak vyzerá famózne. Na cuketový koláč budeme potrebovať 500 g nastrúhanej cukety, 150 g nastrúhaného syru, 200 g polohrubej múky, 100 ml oleja, 2 vajcia, 1 cibuľu, 2 prepasírované strúčiky cesnaku, 1 lyžičku prášku do pečiva, korenie a soľ, nasekané bylinky, ligurček, metu, petržlenovú vňať, bazálku a pamajorán a pečieme v rúre pri 180 stupňoch približne 1 hodinu. Dominika a Michal, už máme tu pripravený koláčik. Odporúčam vám na ten koláčik si dať pesto z byliniek, koriandrový alebo z medvedieho cesnaku. Tak ja veľmi rada ochutnám. Páči sa. Fantasticky. Dominika, si nie len dobrá bylinkárka, ale aj kuchárka. Ďakujem pekne. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie, že som tu mohla byť s vami a stráviť príjemný deň aj s bylinkami. My ďakujeme, ja som veľmi rada, že ste prišli na návštevu, že som mohla ukázať nejaké nové tipy a rady. Dúfam, že sme niekoho možno aj inšpirovali a budeme sa tešiť na ďalšiu návštevu. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Efektné bylinkové záhony môžu vzniknúť vo vidieckych, ale aj mestských záhradách, taktiež aj na balkónoch. Správnou kombináciou liečivých, aromatických a koreninových rastlín vznikne oáza vôni, chutí a farieb. Aj dnes máme pre vás pripravenú súťažnú otázku. Akú rastlinu sme použili na výrobu zeleného hnojiva? Po A žihľavu alebo po B lopúch? Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS medzera písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Troch výhercov odmeníme predplatným časopisu Tvorivé bývanie a Urob si sám. A pozor, na konci sezóny zo všetkých výhercov vyžrebujeme jedného šťastného majiteľa novučičkej kosačky.